Od 20. apríla sa môžu záujemcovia o štúdium v hudobnom, výtvarnom i tanečnom odbore Holíčskej základnej umeleckej školy zapísať elektronicky. Na web stránke školy www.zuzholic.sk nájde záujemca podrobnejšie informácie s návodom, ako vyplniť a odoslať prihlášku. Pokiaľ by samozrejme niekto nevedel a má internet a vidí naozaj našu stránku a vidí tam na nás nejakú mailovku, tak môže napísať, že mu to nejde a ozvať sa na nejaký nástroj, na nejaký odbor by chcel, aké dieťa, meno, nejakú adresu, telefónny kontakt a my sa môžeme samozrejme naspäť ozvať týmto ľuďom, pretože v našom záujme, aby v týchto podmienkach sme mali čo najviac detí. K štúdiu od budúceho školského roka prijíma Holíčská základná umelecká škola už deti, ktoré 1. januára 2020 dosiahli vek 5 rokov. Oni vlastne z materskej školy prichádzajú k nám, vidia koncert, majú pripravený, vidia výstavku, tak sú takí namotivovaní, ale keďže toto teraz nie je, takže je to taká forma, že na tých Facebookoch, na tých našich stránkach vidia tú prácu, takže môžu ísť. A každopádne hneď, ak prídu do toho prvoročníka základnej školy, tak oni už sú trošku prihlásení a prídu sem k nám do tzv. Prípravky alebo prípravného ročníka. To ešte nie sú žiakmi školy, ale sa učia notičky, učia sa základy kreslenia, základy tanca a neskôr potom prejdú do základnej formy vyučovania. Popri klasickej výučbe v tanečnom a výtvarnom odbore ponúka štúdium v hudobnom odbore možnosť naučiť sa hrať aj na menej tradičných nástrojoch. Samozrejme aj violončelo máme, hoboje máme, nástroje, ktoré nie sú až také známe, ale sú krásne. A mnoho detí nechcelo treba až koľkokrát prísť alebo začať hrať. A potom sa zistilo, že ten nástroj ich naozaj oslovil a začali na to viac študovať a dokonca šli na konzervatória. Takže sú tu nástroje, ktoré, samozrejme, je to na konzultácii aj s tými rodičmi, že sú aj krásne nástroje, ktoré nie sú tak známe a môžu sa vyučovať, lebo naozaj títo učitelia sú súci a majú na to naozaj vzdelanie. V období prebiehajúcej koronakrízy škola zabezpečuje vzdelávanie dištančnou formou, online výučbou. Učitelia so žiakmi komunikujú cez e-maily, prostredníctvom videočetu, Skypu či Messengeru. Akordy v ľavej ruke, ťažšie, nové. A boli tam aj... Dobre, no tak fantastické. Tak vieš čo, tak máš tam maminu? Najhoršie to je v tom tanečnom odbore, najťažšie teda, ale hovorím, stále sa to vyvíja a už dneska to není len o tom, že si posielajú nejaké tanečné kreácie detí, ale už aj učitelia na základe aj takého dialogu s rodičami, ktorí rodičia pociťovali potrebu, aby aj ten učiteľ niečo ukázal, tak sa teraz zasa nahrávajú učitelia, posielajú nejaké kroky a tí deti sa to učia, je to zložitejšie samozrejme. Chcel by som týmto poďakovať momentálne rodičom a deťom, ktorí sú, ktorí nás takto akceptujú a ktorí spolupracujú, ich strašne veľa, takže za to im veľká vďaka. Na záver pripomíname, že zapísať sa a podať prihlášky k štúdiu na Holíčskej základnej umeleckej škole môžu záujemcovia ešte do 15. júna tohto roka.